Nechcem opúšťať toto lobby, tak... Už môžem? Počkať, načítáva tam niečo. Bože. Ty tam máš koľko tých nálepiek, ty vole? Mi to Zopár. načítal. Zopár. OK, idem ťa počúvať na hentom, hej, takže... No. Odteraz už môžem. Dobre, tak idem otvárať. Držte mi palec hore. Nožík. Poďme. Tam bola aspoň tá brokovnica, tam bol... Poď. Shit. Water Elemental, no čo to tak zaplatilo sa to. Photo on my head. Voto on your head, voto, hard, all. No dobré, a teraz otvoríme Dominika. Teraz môže padnúť taký shit, ktorý si zoberie on. Teraz tam hreší, debilisto. To riešite. Opening robím v CS-ku, len dačo chcem trefnúť na plochu sa. Trem toto. Do piče. Kubo, čo padlo, lebo... Neviem, ti tam jebe, seká to riadne. Water Elemental spadol z prvej a z druhej ti padlo UMP-45 Labyrint. Glock. Water Elemental, mám Glocka, no. No, tak čo, aspoň pekné. A druhú, to bola tvoja druhá beď, ne? Nie, tvoja bola druhá vena. Nie, to bola prvá. Teraz sa budú hádať. Ne, ja to mám natočené proste, ja viem presne, ktorá bola kera. Jasne, to vieš. Stojí iba Tak zapni 7 euro. Za ten Glock? Hej. Na poli. Ale piču, že ho nepredám. Nie, že pridávať? Ja Glock je nejaký šitný, nie? Ale, neviem. Počkaj, pozrieme sa to takto. 7,89. Mám pocit, že ho predám. Tak jasné. Ale skúsim ešte vytradiť najprv. Už si to pustil?